V závěrečné zprávě komisie, které jsem byl součástí, je několik závažných pochybení. Například v správe sa uvádza, v súvislosti s polohou Milana Lučanského, ktorej bol nájdený, komisia uvádza, že na vlastnom výjazdovom zasadnutí nedokázala vyhodnotiť a spravodlivo preveriť, aký vizuálny vnem mohol nastať u referenta zväzu väzenskej a justičnej stráže, ktorý uviedol, že obvinenému už v čase obesenia nebolo vidieť hlavu ani plecia v ležacej polohe na posteli. Na vizuálny vnem referenta mohla mať vplyv poloha postele, jej prípadné odsunutie od okna, no išlo by len o limitný posun, pretože by postel v celé v zápäti narazila do umývadla za plastovou stenou WC. Po vôjdení do cely referenti podľa ich vyjadrenia zistili, že obvinený leží na posteli na bruchu s hlavou tesne na čelom postele. Okolo krku mal jedenkrát obtočenú ústavnú teplákovú bundu, ktorá bola uviazaná za rukávy o hornú konštrukciu po schodovej postele. Komisia opakovane uvádza, že v opisovanej polohe je možné vytvoriť také podmienky tlaku a kompresie vnútrokrčných štruktúr, ktoré môžu navodiť stav dusenia kombinovaným mechanizmom pritlačenia krčných tepien a dýchacích ciest, prípadne aj útlaku na blúdivý nerv. V každom prípade opisovaným mechanizmom mohlo dôjsť k strate vedomia po pritlačení krčných tepien a k následnému zastaveniu krvného obehu s potrebou bezprostrednej resuscitácie po uvoľnení škrtidla z krku Milana Lučanského. Medzi týmito bodmi existuje zásadný nesúlad, ktorý sa počas celého pôsobenia komisie nepodarilo odstrániť, a síce nesúlad ohľadom polohy, v akej mali príslušníci nájsť Milana Lučanského. Ide o polohu jeho hlavy, či bola nad čelom postele alebo za ním. Ak by totiž hlava Milana Lučanského nebola viditeľná tak, ako to opisuje správa v bode 5.8, tak by sa dotýkala postele a tým pádom by váhou samotnej hlavy nemohlo dôjsť k tlakom potrebným na samotné uškrtenie, respektíve obesenie bez pričinenia inej osoby, respektíve osoby. Ďalší bod záverečnej správy hovorí, komisia po vyhodnotení vyššie uvedených dostupných faktov udalosti z 29. decembra 2020 výpisu z elektronického zabezpečovacieho systému otvárania cieľa mreží a hlavne kamerových záznamov priestoru chodby pre celou číslo 114 konštatuje, že nezistila žiadne také nezrovnalosti či iné významné okolnosti, ktoré by spochybňovali verziu úmyselného sebapoškodenia Milana Lučanského obesením na ústavnej bunde pripevnenej o rám hornej kovovej poschodovej postele. K tomu mám výhrady. Komisia práve že zistila nezrovnalosť ohľadom kamerového záznamu. V inkriminovanom čase bol prerušený na cca 2 minúty. A toto prerušenie nebolo nespochybniteľne vysvetlené. Komisia taktiež predpokladá, že po prvotnej aplikácii analgosedácie, teda umelého spánku, došlo v priebehu nasledovných hodín k diagnostike nezvratných známok mozgovej smrti vplyvom zhubného opuchu mozgu, čo vyústilo do konštatovania smrti dňa 30. decembra 2020 v bližšie nezistenom čase. Komisia nie je oprávnená nič takéto predpokladať, pretože komisia ako celok a nie jednotliví členovia nevideli žiadnu zdravotnú dokumentáciu vypracovanú v súvislosti s úmrtím Milana Lučanského. Ďalší bod hovorí, analýza postupov, manažmentu sledu lekárskych vyšetrení
a poskytovanie odbornej zdravotnej starostlivosti zo strany väzenského ústavu v Prešove. Komisia hodnotí ako správne a včasné, bez zistenia odborného pochybenia v postupoch. Lekársky dohľad bol navyše poskytnutý aj pri transporte Milana Lučanského do nemocnice v Ružomberku, čo je možné považovať za postup nad rámec bežných pracovných činností a úloh zdravotných pracovníkov, ako to vyplynulo z činnosti komisie. Lekárka z ústavu v Prešove v tejto súvislosti uviedla, že svoju účasť v eskorte si vyžiadala z dôvodu zabezpečovania základných životných funkcií Milana Lučanského. Komisii nebolo nejakým spôsobom zodpovedané, prečo bolo potrebné zabezpečovať základné životné funkcie Milana Lučanského, keďže jeho zranenie oka bolo celý čas označované ako izolované a ľahké. Thank you.